skoro príde niečo, čo nazývame nový album. Ja ho dokonca držím v rukách. Ak si predstavíte klasický album, tak to nemá ani plexisklo. Nie je to ani v takom tom recyklovanom papundekli. Je to knižka. What the... Na F? No, my čo sa stalo vlastne? My sme vymysleli, že to bude knižka a popri tom vlastne potom Fefe vymyslel, že by to... Nás tak napadlo, že bude to fotokniha najskôr a ja som hovoril, že zdá sa mi to trocha málo v dnešnej dobe, iba fotografie naše, napriek tomu, že sme pekní a hodíme sa aj na fotografie, ale povedal som, že bolo by veľmi pekné, aby každej pesničke bola napísaná nejaká poviedka. To sa nepodarilo pre krátkosť času a potom som sa stretol s Pištom Vandalom, ktorý je jeden fantastický človek a úplne ma očarilo, že v krátkom čase napísal v podstate novelu, ktorá je pekná, ktorá sa týka aj nás. Sme dokonca spomenutí, čo máme tú čest tam byť. A tak keď je to váš album, tak by to bolo celkom fajne. Presne, no a hovorím, že ľudia okrem toho, že budú môcť počúvať túto našu hudbu, ktorú sme robili pre nich hlavne, tak budú môcť aj prečítať milú poviedku. Ja by som dal aj také čítanie nedelné, ale nie som na to pripravený. Pre vás všetkých, ktorí radi počúvate hudbu, tak postupujete. Pre vás všetkých, ktorí máte radi vôňu čerstvého papiera, toto je dokonca krieda. No tak ja k tomu niečo poviem. Ja som to včera bol na autobusovej stanici zobrať od autobusára, lebo ešte sa ostatné balia, iba 20 kúskov nám zbalili. Tak to sa to ešte stále robí? No áno, lebo ja som potreboval, aby ste to vy videli, ľudia, naši kamaráti, priatelia, že ako to vyzerá, ako sme sa s tým pohrali. A na autobusovej stanici 20 kúskov prišlo do Bratislavy, ostatné sa ešte robia ešte v Partizánskom. Možno pekné upútať aj tým, že hovorí tú knižku vlastne, ako by rozprával pes. Áno, to je psím pohľadom rozprávanie o jeho majiteľovi, ktorý má rád Hex, má rád naše pesničky a tam sa niečo aj udeje v jeho živote, vďaka nám, takže je to veľmi vtipné. Rock'n'rollový pes. Ale sú tam veľmi pekné fotky od Briana Šimončíka, proste trochu sme sa dali na tom záležať, pretože sme si povedali, že už sme tak veľkí chalani, že nebudeme vydávať tie umelohmotné škaredé krabičky, ale že to bude jedna krásna, pekná knižka s krásnym dizajnom a my sa z toho veľmi tešíme. Keď to včera prišlo, tak mi až slza vypadla. No tak bodaj by nie, lebo pre nás všetkých, ktorí máme radi ekológiu, tak je to recyklovateľný album. Vy ste spolu 27 rokov, čo naozaj nie je málo. Cítite ešte stále ten tlak, že každý song, ktorý dáte von, musí byť hit, alebo už možno aj na základe tohto songu, ktorý sa posunul zvukovo niekam ďalej, že už nastala tá doba, kedy si môžete v podstate robiť, čo chcete, tak punk rock alebo gospel? Tak to by bolo pekné, keby sme čokoľvek si mohli robiť, ale tak my sa vždy snažíme urobiť tú pesničku čo najlepšie. A takže ako cítime, ako keby tú zodpovednosť vždy, ešte stále si myslím. Ale ono v podstate, ak sa aj na to pýtame, tak všeobecne sa ukázalo, že nejaký kalkul v tejto oblasti moc nefunguje, že môže sa človek snažiť robiť akýkoľvek hit a neurobí ho. Tak vám sa to celkom darí, ale... Nechcem robiť hity. Tak chalani sú výborní autori, Fefe s Ďuďom naozaj za tie roky, akože majú trošku aj nadhľad, mám pocit ja s Tibikem, že keď ich tak sledujeme, veľakrát bojujeme, keď donesú nejaké úplne novotvary, že nám sa to moc nepáči, lebo my sme starí rockeri, ale potom, keď to presadia, čo je správne, že to presadia, lebo hovorím, že sú autori, tak potom poviem pravdu, že aj ten klip, ktorý máme na túto pesničku, tak tú pesničku niekam ešte ďalej posunul z môjho pohľadu a ja som veľmi spokojný s tým celým. Dobre, že hovoríš o klipe, lebo ten už visí na našom webe Express.sk a je to umenie, tiež ako samo o sebe album. Vieš čo, sme si povedali naozaj, že treba to robiť, ako to cítime a nechceli sme robiť klasický klip, že chalan, baba, že láska, neláska, bar, posteľ, neviem čo, ale je tam trošku dramatičná v tom. Braňo Špaček, ktorý robí aj pre Lava Ganzala, aj pre Luciu Bílu a natočil kopec dobrých klipov, tak nám doniesol tento nápad, ktorý sa nám veľmi zapáčil a to zmotnenie si už môžu ľudia dneska pozrieť na YouTube u vás na stránke, kdekoľvek na našom Facebooku, hoci kde. Tak najskôr u nás na stránke, potom si robte to. Vrátim sa ale k tomu, že skúsme, ako by to znelo, keby ste si naozaj robili, čo chcete, lebo pohrabal som sa vo svojom súkromnom archíve, 35, ale stále dieťa. Mám pre vás nástroje od Vymyslu sveta. Máme tu triangel, máme tu xylofón, máme tu gitalele a máme tu paličky, také tie drevené, klasické. No, tak... Čo z toho bude? Skúsme, je to na vás, chlapci, že čo dáte. Tak dáme našu pieseň, hej? Pondelok býva nekonečný, len tak s pohľadom swingy nad prácou spím, no ale cez víkend bol
ešte nádherný sled, životom plávam a netuším kam a s kým. Ja nemám žiadny harmonogram, ale cez víkend mám žiť nádherný sled. Piatok podvečer si zresetujem hlavu, možno, že tak nájdem aj myšlenku zdravú. Veď to je jediné, čo ja všetkých mám byť. Piatok si realitu odstráni z hlavy rožíl. Je z hlavy rožíl. Hej! Šťastný nový víkend vo štvrtok popoludní na Expresse. A možno aj šťastné veselé. Štvrtok je malý piatok, presne tak. Ináč šťastné a veselé, to je veľmi dobré, lebo táto knižka, veríme, že bude jedna z top predajných vecí na slovenskom trhu počas Vianoc a my týmto zahajujeme tie Vianoce. Ďakujem veľmi pekne. A väčšinou to bývali reťazce, ale tak tento rok Hex. Sponzor vašich Vianoc 2017 je skupina Hex. Okay. Ďakujem vám za návštevu, ako vždy úžasný. Ďakujem krásne za pozvanie. Ahoj.